Hollow Knight. Hra od drobného štúdia Team Cherry, ktorá prakticky dobila indie scénu. Nebolo teda prekvapením, keď v roku 2019 bolo oznámené pokračovanie Hollow Knight Silksong. Silksong Tomorrow sa objavil v komentároch každého eventu spojeného s hrami a fanbase sa nevedela dočkať. Deň vydania nátlak kupujúcich dokonca dokázal zhodiť servery niekoľkým digitálnym obchodom. Podarilo sa teda týmu Cherry naplniť očakávanie a stvoriť skvelú Metroidvániu, stojacu za vašu pozornosť? Alebo ide len o prehnane hypovanú skákačku svojou fanbaseou? Ja som Chalky a ty sleduješ Recon. Mimochodom, tento kanál sa pomaličky blíži k 200 odberovému milníku a práve ty mu k tomu môžeš pomôcť. Tak tam pacni odber a díky moc. Tentokrát sa vžijeme do role Hornet, známej ako boss a neskôr aj spojenec v prvej hre, ktorú chytí a unesie skupina chrobákov uctievajúcich boha z Citadely, kde sa pre zvedavosť hlavnej hrdinky budeme snažiť dostať. To znie celkom jednoducho, nie? Až na fakt, že nie sme jediní s týmto cieľom. Po ceste stretneme nejedného pútnika a stovky ďalších rústov, ktorí na tejto náročnej ceste nádherným farlúmom padli. Hlavná slučka hry pozostáva z dvoch častí. Prieskumu naozaj obrovskej mapy, ktorej každý detaľne namalovaný kútik, čo si skrýva, a súboju s bossami alebo hromadou bežných nepriateľov v arénach. Už prvá hra bola známa pre relatívne vysokú obtiažnosť a náročný platforming. Pokračovanie v tomto smere nijak nepolavuje, ba naopak ešte viac pritvrdzuje, čo rozdelilo hráčov na dva tábory. Ja na Silksongu tu je náročnosť úplne milujem, a aj keď stav môjho ovládača môže hovoriť presný opak. Boss fighty a zákerné skákačkové pasáže, po ktorých úspešnom prekonaní vás zaleje pocit hrdosti a ego vystrelí skrz strop, som si neskutočne užíval. Na druhú stranu, vďaka hypu sa ku hre dostalo oveľa väčšie množstvo hráčov ako jej cieľovka, pre ktorých aj obtiažnosť prvotných nepriateľov dokáže pôsobiť priam frustrujúco. Nečudo, že sa internetom tak veľmi rýchlo rozšírili módy odstraňujúce tieto v úvodzovkách vady. Ono, čo som si všimol, strašne veľké množstvo týchto drobných otrávnych múch, pri ktorých som sa v úvode hry zastavil a povedal si: toto sakra vývojári nedomysleli, alebo toto im akože nenapadlo. Im v skutočnosti napadlo. A že to aj sakra domysleli. Najlepším príkladom sú za mňa lavičky, prostredníctvom ktorých si hráč ukladá hru, dobíja životy a zároveň si určí respawn point v prípade úmrtia. Tie sú zväčša umiestnené tak, aby sa hráč po neúspešnom bossfighte spawnol dostatočne blízko na to, aby nemusel cestovať naprieč celou lokáciou. No dostatočne ďaleko na to, aby stále musel prejsť najzapeklitejšími chodníčkami. Tu mi hlavou spočiatku lietalo len obrovské prečo? Neskôr mi síce došlo, že tieto tzv. Run it back pasáže boli úmyselne navrhnuté tak, aby na nich vynervený hráč vracajúci sa po svoj kokón, v ktorom zanechal svoje korálky, v tejto hre slúžiace ako mena, nemilosrdne umrel a prešiel tak o všetko svoje bohatstvo. Lenže po tom, čo od daného bossa dostanete vypínak po 10. krát, sa tieto pasáže skorej menia na pomyselný loading screen, pretože už nimi bez tak podvedome prešprintujete, ich jediným účelom bude pripraviť vás o minútku či dve vášho času. No a po tejto prechádzke na vás bude čakať valčík smrti v podobe boss fightov. Tie sa týmu Cherry neskutočne vydarili. Vďaka fantastickému soundtracku sa arény priam premieňajú na tanečné sály a vy na tanečníka, ktorý sa bude musieť naučiť kroky choreografii, aby daného bossa porazil. Pretože ako v mnohých Souls-like hrách, aj v Silksongu má väčšina bossov jasne čitateľné útoky, s výnimkou tých, ktorí si dokážu privolať pomocníkov a zahnať vás do kúta. A aj keď naučiť sa pár krokov znie relatívne jednoducho, opak je pravdou. Unikátne útoky každého bossa sú navrhnuté tak, aby na seba jasne nadväzovali a zároveň vám nechali čo najmenej priestoru na healovanie, za ktorého zlé načasovanie hra trestá výrazne viac ako jednotka. Nie, že len animáciu healu nemôžete ukončiť, ale jej najmenšie prerušenie ju ukončí a ešte vás aj pripraví o zásoby hodvábu, ktorý na healing a používanie schopností potrebujete. Za porážku bossa vás však čaká odmena v podobe dobrého pocitu. A možno si ďalej preskúmať krásny farlúm, kde nájdete viac bossov a nepriateľov, ktorí sa vám pokúsia strčiť hrot do v
Vtípky stranou. Mňa skrátka výzvy v podobe boss fightov fakt bavili. Majte len na pamäti, že ak vám skrátka prekonávať výzvy nerobí radosť, Silksong zjavne nebude vaša šálka kávy. Plus, lore na hlavnom chodničku tiež zas veľa nenájdete. Tým nechcem povedať, že Silksong nemá, alebo by mal zlý lore. To určite nie, je fakt dobrý. Len jeho veľká väčšina sa skrýva za voliteľnými questami, dialógmi, lokáciami a celkovo je tak skoro aj medzi riadkami. Ak ho teda budete chcieť objaviť spolu s tentokrát poriadnymi odmenami v podobe erbov, schopností, vybavenia, extra životov a blžkami, budete musieť Farlum dôkladne preskúmať. Práve z toho, aká obrovská časť hry je v podstate voliteľná, mi spadla sánka. Niekoľko chodníkov, bossov či dokonca lokácií sa ukrýva za kríkmi, štrkom, zvončekmi alebo dokonca aj špecifickými questami a NPCčkami. Ďalej už však nebudem prezrázať, pretože prieskum a dôraz na detail je tu skrátka neskutočný. A jediné čo ľutujem, že dosť veľkú časť hry som prespeedrunoval na to, aby toto video vyšlo čo najskorej. Čo sa mi v podstate kvôli škole taktiež nepodarilo. Super. Level design a rozličné lokácie sú taktiež zvládnuté na výbornú. Aj keď mi je jasné, že pár z nich bude u hráčov triggrovať PTSD. Každá z nich je odlišná od predošlej nielen vizuálnym spracovaním, ktoré minimálne mne sedelo oveľa viac v porovnaní s jednotkou, ale aj platformingom nútiacim hráča využívať mechaniky, ktoré sa v priebehu hry postupne naučí. A aj keď tie hlavné chodníčky na rozdiel od tých voliteľných až tak náročné nie sú, prechod nimi a vlastne aj celou hrou si viete zjednodušiť, alebo lepšie povedané prispôsobiť pomocou erbov. Tie zásadne menia útoky a schopnosti Hornet. Niektoré ponúkajú vyššie poškodenie na úkor rýchlosti. Iné vám zas umožnia používať viacero nástrojov, ktoré si viete vyrábať pomocou úlomkov, či umožňujú tzv. Pogovanie, ako v pôvodnom Hollow Knightovi. A tak ďalej. Po technickej stránke je hra v takmer špičkovom stave, či už na Windowse, alebo aj na Macu. Až na pár detailov. Hlavne v platformovacích častiach som narazil na troliace hitboxy. Keď sa hráč síce pokúsi odráziť od povrchu dávajúceho poškodenie napríklad od pichliača alebo ozúbeného kolesa, tak hra odohrá zvuk úspešného odrazu, no pre animáciu daného pohybu aj tak poškodenie utrpí a následne bude teleportovaný na začiatok úseku. No a k hitboxu mám ešte jednu o dosť závažnejšiu výhradu. A to sú útoky cez stenu. V niektorých častiach mapy sú steny uši ako hitboxy útokov a nepriatelia vás tak môžu kľudne napáľať aj cez steny. Našťastie to funguje aj naopak a dokonca vďaka tejto neúmyselnej fičurke môžete okašľať jedného veľmi otravného bossa. A ešte jedna čisto subjektívna drobnosť na záver. Prednastavená hlasitosť hudby je strašne nízka. Čo je za mňa obrovská škoda, keďže Silksong má brutálny soundtrack. Takže ak si chcete hru lepšie vychutnať, určite si čo najskorej nastavte v nastaveniach hry audio tak, aby sa hudba v pozadí ostatných efektov nestrácala. Ja som použil 7/10. To by už odo mňa bolo ale všetko. Silksong je za mňa skvelá hra s krásnou grafikou a špičkovým soundtrackom, na ktorú sa naozaj oplatilo čakať. Nároční bossovia a zapeklité skákačkové úseky nemusia sadnúť každému, no o to viac ich zas ocenia milovníci výziev. Ja som rád, že si dokázal vydržať až do konca. Ak sa ti video páčilo, budem rád, ak ho podporíš lajkom, prípadne odberom, aby kanál mohol ďalej rásť. Ešte raz ďakujem za tvoj čas a vidíme sa čoskoro.